Oni nie? Ukáž mi, ako si urobil tá fotku. Ahoj, táto. Ahoj, táto. To bolo nádherné, však teraz. To bol kabát. Pozri sa doprava. Idem Doprava. doprava. A toto je Polsko. Jak ten nasleduje Slovensko aj dnes? Bolo moc ďaleko, vieš, tak sme sa rozhodli, že nebudeme nám čakať, ale keď trafíme tak, že to pôjde okolo takéto 50 jednotky ako teraz, počkáme. Pretože 52 je Románia. Vlastne je Rusko. A teraz je Rusko. A za ňou? A A 54 je Slovensko. 54 je Slovensko. Akurát budeš mať stýpe. Ale skováva sa. To sa neposlúcha, zasa bude musieť do depa. Prečo neposlúcha? Slovensko. Prečo neposlúcha? Ja nevidím, že neposlúcha. No lebo Skováva sa nám sa zastočí. schovala za stĺp, vieš?